Galéria Miloša Alexandra Bazovského v Trenčíne je v pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja a v tomto roku oslavuje 55. výročie založenia. Pripomíname si výročie galérie, kde sa už 55 rokov prezentuje krása v podobe výtvarného umenia. Galéria Miloša Alexandra Bazovského je jednou z 12 kultúrnych inštitúcií, ktoré má Trenčiansky samosprávny kraj v zriaďovateľskej pôsobnosti. Dnes sme sa stretli v týchto priestoroch preto, pretože v rodnom liste galérie, ktorým je zriaďovacia listina, je uvedený dátum 1969, presne 1. februára. Takže keď dobre počítame, galéria dnes oslavuje 55. výročie. Pri tej príležitosti sa Trenčiansky samosprávny kraj chcel poďakovať nielen riaditeľke galérie, ale všetkým zamestnancom, ktorí odvádzajú úžasnú prácu na poli kultúry pre návštevníkov našej galérie. Tento rok, tak ako aj pred 5 rokmi, sme sa rozhodli, že výročný rok venujeme nášmu zbierkovému fondu. Akvizičná činnosť je jednou z najdôležitejších úloh, ktoré galéria má, okrem teda tej výstavnej činnosti. Galérny fond obsahuje takmer 5000 zbierkových predmetov a my sme teda dneska zorganizovali dve výstavy, na ktorých sa nachádzajú diela práve z nášho zbierkového fondu. Máme tu výstavu Galandovcov, čo sú predovšetkým malby, a potom sme rozšírili sochorskú expozíciu. Galéria naša v Trenčine je známa tou stálou expozíciou sochárskou a naša kurátorka sa rozhodla, že tej pri príležitosti výročia tú stálu expozíciu trošku zmení a vytiahla z depozitu sochy, ktoré bežne návštevníci nemajú možnosť vidieť. My sme jediná galéria vlastne v kraji z riaditeľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja. Sme jediná v podstate oficiálna inštitúcia, takže sa naozaj veľmi tešíme, že sme zaujímaví aj pre tých výtvarníkov, aj pre tých návštevníkov. A svedčí o tom tá návštevnosť, ako som hovorila, že za posledných 5 rokov je to viac ako 47 000 návštevníkov, aj napriek tomu, že bol COVID 2 roky a že naše služby boli obmedzené. Galéria naozaj sa prezentovala svojimi zbierkami, ktoré považujem aj ja osobne za veľmi kvalitné, a prezentuje to aj táto výstava, pretože galéria má 81 diel autorov skupiny Mikuláša Galandu a má zastúpených všetkých 9 autorov skupiny vo viacerých vývojových etapách. Čiže naozaj my môžeme sami z našej vlastnej zbierky odprezentovať celú skupinu Mikuláša Galandu, a to je, si myslím, veľmi výnimočné. Ale teda patrí za to vďaka aj tomu prvému riaditeľovi Ladislavovi Moškovi, ktorý vlastne ako ich poznal, oni pomáhali aj pred zakladaním galérie a tým pádom sa tie diela takýmto spôsobom prirodzeným dostali do galerijnej zbierky. Čo sa týka Bohuša Záboja Kulhavého, tak to je teda zaujímavý príbeh. On je pôvodne autodidakt. On neštudoval, tí ostatní študovali na vysokých školách výtvarného umenia, ale on nie. A on sa vlastne učil od týchto Galandovcov, lebo on pochádzal zo závažnej poruby a to je blízko Martina, tam prišiel pracovať a učil sa aj u Martina Benku, ale najmä u Milana Laluhu, s ktorým mal spoločný ateliér. No a potom, keď sa presťahovali do Bratislavy, tak on sa tiež presťahoval do tej Bratislavy v tom ateliéri. Ale zaujímavé, že mal také sebavedomie a také presvedčenie o svojej tvorbe, že on tvoril úplne iná. Galandovci vychádzali vo svojej tvorbe z ľudového umenia, ktoré spracovávali v modernom duchu, moderným spôsobom, kdežto Bohuslav Kulhavý vlastne bol autorom a výrazným predstaviteľom postmoderny, ktorá rezonovala v Európe. On ani nemal vtedy veľmi možnosť zistiť, ako to funguje, ale cítil to tak vlastne, ako boli tieto európske trendy. Galéria naša vznikla v dobrých rokoch, v tom 68. sa pripravovala, v 69. Čiže nejak tak sa podarilo do tej galerijnej zbierky získať veľmi kvalitné diela a za to sme vďační a preto ich tu môžeme vystaviť. Je pravda, že my tie diela niekedy požičiavame aj na iné galérie, ale celá tá kolekcia, ktorá má 81 diel, je tu vystavená prvýkrát v takejto rozsiahlej podobe a
možno, že niektoré diela neboli vystavené. A hlavne, čo sa týka Bohuša Zaboja Kuľhavého, tak tam oveľa viacej diel verejnosť nevidela. A to sa tešíme, sa to podarilo dostať do tohoto kultúrneho mediálneho priestoru. Galériu vlastne čaká najskôr vypratanie kompletného zbierkového fondu, ktorý obsahuje takmer 50 000 zbierkových predmetov. Musia vypratať všetok nábytok, všetok mobiliár, pretože musíme uvoľniť priestory na komplexnú rekonštrukciu. Preto by sme aj touto cestou chceli poprosiť návštevníkov o trpezlivosť, pretože výstavný plán galérie je naplánovaný len do konca augusta a potom by sme pomaličky mali galériu vypratať tak, aby sme ju mohli pripraviť pre návštevníka modernejšiu, lepšiu, ale nielen pre návštevníka, ale aj pre náš zbierkový fond. Spolupráca je takmer na dennodennej báze, pretože tak ako my nemôžeme byť bez našich inštitúcií, ani naše inštitúcie nemôžu byť bez nás. My máme tento rok pripravených menej výstav, ale za to v dlhších termínoch a je to hlavne z toho dôvodu, aby sme mohli posilniť naše sprievodné podujatia. To znamená, že budú rôzne a častejšie komentované prehľadky výstav s odbornými pracovníkmi. Taktiež pripravujem novinku, a to je kurz kresby práve k tejto výstave a napríklad od dnešného dňa sme aj zmenili hodiny otvárací a pre návštevníkov ponúkame každý útorok a štvrtok otvornú galériu až do 7 hodiny, čo je novinka na tento výročný rok.